Zdravím vás pri tomto tutoriáli, v ktorom vám ukážem rozhranie a funkcie programu Virtual DJ. Virtual DJ Home Free si môžete zadarmo stiahnuť z oficiálnej stránky virtualdj.com alebo z českých stránok ako sú Stahuj.cz alebo Slunečnice.cz. To by bol taký menší úvod k tomu a ideme na program Virtual DJ Home Free. Po spustení tohto programu vám vyskočí tabuľka, kde sa môžete vlastne po zaregistrovaní prihlásiť, ale taktiež to môžete vlastne skryť alebo schovať túto tabuľku. A novú verziu teraz aktualizovať nechceme. Takže toto je rozhranie tohto programu. Naľavo môžete vidieť aj napravo dva mixážne pulty a rôzne funkcie, ktoré neskôr vysvetlím. Tu vlastne vidíte jednotlivé zložky. Teraz sa nachádzame v browser, kde si vlastne nájdete hudbu, ktorú budete mixovať alebo nahrávať. Nachystal som si tu tieto. Potom máme sampler. To sú vlastne také zvukové efekty, ktoré už sú dané a dajú sa vlastne meniť len hlasitosť týchto efektov. Potom ďalšie sú efekty. Vlastne teda efekty, ktoré vlastne už dokáže sám užívateľ meniť podľa svojho vkusu. A taktiež dokáže tento program nahrávať priamo do počítača hudbu, ktorú budete mixovať, alebo rovno napáliť na CD. Tak ideme si vlastne vložiť hudbu do mixážnych pultov. Dá sa to vlastne dvomi spôsobmi, a to pretiahnutím vlastne danej pesničky, ktorú si nájdete tu v adresárovom strome. Máme tu klasické tlačítko play a pause, ktoré určite všetci poznáme. Tu si môžete nastavovať hlasitosť hudby, ktorá vlastne hraje. Potom tlačítko pauza. Potom tu máme také menšie grafické rozhranie tej hudby, ktorou môžeme jednotlivo preklikávať a vlastne odtiaľ nám začne hrať hudba. Ďalšia funkcia je 1, 2, 3. Je to vlastne ako keby ste si dali značku, odkiaľ chcete vždy púšťať hudbu. Takže dáme si napríklad odtiaľto. A môžeme byť kdekoľvek, a keď tlačíme jednotku, vždycky nám vlastne pôjde hudba odtiaľto, odkiaľ sme si dali značku. Potom pravým tlačítkom na značku dáme delete, sa dá vymazať. Ďalej tu máme také menšie okienko týchto efektov a sampler, ktorom si môžete nastaviť, aby ste si nemuseli jednotlivo preklikávať, ale len stačí kliknúť a vybrať si. Touto šípkou kliknete, ktorý efekt chcete, a keď kliknete naň, tak sa spustí. Tu sa vlastne ovláda hlas tých sampler efektov. Ďalej je tu takéto rozhranie, v ktorom si meníte na video, scratch, ale preferujem hlavne mixer pre takéto základy. Tu dole môžete vidieť taký kurzor, ktorým môžete hýbať doprava doľava, a ak hrajú dve pesničky naraz, ktoré vám teraz ukážem, tak si môžete vybrať, čo chcete, aby bolo viac počuť. Či pravá strana, alebo ľavá strana, alebo v strede, aby počuli ste obidve pesničky. V tejto ponuke sampler môžete vlastne počúvať už dané efekty. Ako som hovoril, môžete meniť aj hlasitosť. Put your hands up in the air, put your hands up in the push. Don't you know, bump it up, you got to bump it up. This.
Potom taktiež tu je vlastne efekt, ktorý by mal vlastne úplne odstrániť spev, keď niekto spieva v nejakej hudbe, ale nie je to tak úplne úžasne prepracované, preto vlastne tam je vždy počuť toho speváka, ako môžete počuť. Trochu toho oslabí, ale úplne, aby to zmizlo, to nie je úplne dokonalé. Po nahraní vlastne pesničky sa vám to automaticky malo by ukladať na plochu a vlastne môžeme sa o tom presvedčiť, či je to vlastne tá hudba, ktorú sme teraz nahrali. Takže to by bolo asi všetko k tomuto tutoriálu, aj k tejto všetko. Efekty, je tam naozaj veľmi veľa efektov, ktoré môžete vlastne kombinovať s vašimi hudbami, pesničkami, ako ste mohli počuť efekty, ako sú basy, alebo počúvať pesničku v priestore v nejakej izbe veľkej, alebo meniť úplne výšku basov, úplne naozaj veľké spektrum možností, ktoré sa dajú vlastne meniť. Takže to by bolo všetko. Ďakujem vám za pozornosť.